Mojtin je malebná obec, ktorá je ideálna pre milovníkov turistiky, cykloturistiky a prírody. A ja vám dnes predstavím svoju novú ponuku, tento rodinný domček. Celková plocha pozemku je 705 m². Vzdialenosť k jednotlivým okresným mestám, ako je Púchov, Považská Bystrica, Ilava, je 25 minút. Dom je v pôvodnom stave, čo je výhodou pre nového majiteľa, aby si ho mohol prerobiť podľa vlastných predstav. Poďme sa na to pozrieť. Užitková plocha 80 m². Z inžinierských sietí je tu elektrika, obecný vodovod, žumpa a vlastná studňa. Na pozemku sa nachádza garáž s letnou kuchyňou a jednou obývacou izbou.